Slovenská ekonomika si aj v treťom štvrťroku udržala rast, stratila však na výkonnosti zo začiatku roka. Napredovala najpomalšie za posledných 5 štvrťrokov. Hrubý domáci produkt Slovenska v stálych cenách vzrastol medziročne o 1,2% a po sezónnom očistení dosiahol medzikvartálny rast o 0,3%. Rastu ekonomiku pomohla hlavne vyššia domáca spotreba. Domácnosti minuli viac o 1,5%, verejnej správe sa zvýšili výdavky o necelé percento. Od začiatku roka však oba sektory výrazne znížili dynamiku rastu svojich výdavkov. Rast hrubého domáceho produktu utlnula tvorba hrubého kapitálu, ktorá v stálych cenách ostala na rovnakej medziročnej úrovni. Ovplyvnila ho výraznejšia tvorba zásob a nižšia investičná aktivita. Rast objemu investícií, ktorý je meraný ako tvorba hrubého fixného kapitálu, sa po 2 rokoch zastavil a zaznamenal medziročný prepad o 8%. Zahraničný obchod, ktorý sa dobre naštartoval v prvej polovici roka, dosiahol v treťom štvrťroku opäť nižšie hodnoty. Pokles vývozu a dovozu výrobkov a služieb bol síce mierny, ale slabšia vývozná aktivita stiahlo saldo zahraničného obchodu v bežných cenách do záporných hodnôt. Z výrobného hľadiska si hrubá pridaná hodnota udržala rast na úrovni 1,5%. Bolo to však najpomalšie tempo za posledných 6 štvrťrokov. Výkony rastli vo všetkých 10 sledovaných skupinách odvetví. Váhou najvýznamnejší priemysel zaznamenal rast o 3,5%, pričom tvoril až 30% celkovej pridanej hodnoty. K jeho rastu významne prispeli 3 odvetvia, a to ostatná výroba, oprava a inštalácia strojov a zariadení s výkonnosťou vyššou o takmer 33%, výroba dopravných prostriedkov o necelých 5% a výroba kovov a kovových konštrukcií o viac ako 7%. Výkony druhej najvýznamnejšej skupiny odvetví, ktorou je obchod, doprava, ubytovanie a stravovanie, vzrastli len mierne, a to o necelé percento. K rastu hrubej pridanej hodnoty výraznejšie prispeli aj váhovo menšie odvetvia, ako sú odborné vedecké a technické činnosti o 3%, verejná správa o 1,5% a finančné a poisťovacie činnosti o takmer 6%. V súhrne za prvých 9 mesiacov 2024 vzrastol hrubý domáci produkt o 2,1%. Medziročné zvýšenie hrubej pridanej hodnoty bolo zaznamenané vo všetkých 10 skupinách odvetví. Vývoz výrobkov a služieb bol medziročne vyšší o 1,3%. Domáci dopyt vzrastol o viac ako 4%, podporila ho vyššia spotreba v domácnostiach o 2,5% a vo verejnej správe o 4,3%.